Opäť sú tu vaše správy a s nimi aj novinky zo života farnosti svätého Jakuba. Na začiatku novembra boli odmenené deti, ktoré sa pekne chodili každý deň modliť ruženec. Pripravili sme si pre vás tieto akcie krátku reportáž. Október je zasvetený modlitbe svätého Ruženca. Okolo 60 detí sa ho chodievalo modliť každý deň na svätú omšu, kde dostávali aj nálepky s jednotlivými tajomstvami ruženca radostného, bolestného, slávnostného a ruženca svetla. Na konci súťaže nechýbalo vyhodnotenie, z ktorého si deti odnášali knižky s náboženskou tematikou a DVD s príbehmi svätých. Veríme, že sme deťom pomohli aj takouto formou približiť krásu modlitby. 9. novembra sa deti z nášho mesta vybrali na duchovnú obnovu do Ovšťadnice, kde ich čakal pestrý program. V nasledujúcom príspevku vám ukážeme, ako to tam prebiehalo. Celou duchovnou obnovou sa niesol príbeh zo svätého písma o slepom Bartimejovi, ktorého Pán Ježiš uzdravil. 34 detí malo možnosť počas víkendu nielen spoznať nových kamarátov a stráviť príjemné chvíle, ale aj spoznať veľkosť Božej lásky, uvedomiť si svoju hriešnosť a nájsť záchranu v Ježišovi Kristovi, ktorý je svetlom našich dní. V sobotu večer deti hľadali poklad, ktorým bol list od Pána Boha, ďalej pracovali v skupinkách, hrali sa, tancovali, spievali a zabávali. Súčasťou programu bola aj vychádzka na Kalváriu a svätá spoveď so svätou omšou. A čo sa deťom páčilo najviac? Páčili tie štipce a hľadanie pokladu. Mne sa páčili hry a tance a baby. Ako sme dostali list od Pána Boha a páčilo sa mi to, že sme pozerali film o Jánovi Krstiteľovi. Pre vás, správy detí z duchovnej obnovy. Ahoj! V našom centre sa po prvýkrát uskutočnilo katarínske posedenie. O tom, že tam vládla skvelá atmosféra, sa môžete presvedčiť aj v nasledujúcom zostrihu. Pán farár, prečo ste sa rozhodli usporiadať katarínske posedenie? Katarínske posedenie, taký menší katarínsky ples, som sa rozhodol usporiadať ani nie ja, ale naši manželia z farnosti. No a ja som už potom rád pozval aj ostatných našich farníkov, našich kostolníkov, organistov, animátorov a všetkých hostí. Katarínsky ples začal 24. novembra o 6. hodine. O hudbu sa starala skupina Triola. Po úvodných tancoch sme sa posilnili výbornou večerou navarenou našim kuchárom z reštaurácie svätého Jakuba. Ako milé prekvapenie večera bolo vystúpenie detí a mladých z nášho centra. Hostia si mohli pozrieť scénku o tom, ako vyzerá deň v našom centre, krátky tanček a predstavila sa im aj skupina New Life s 2 slovenskými piesňami. V rámci programu bola pripravená aj súťaž pre hostí. Zábava a dobrá nálada pokračovala až do polnoci. Druhá birmovanecká duchovná obnova sa konala opäť v penzióne Kýčera. Birmovanci mali možnosť zmysluplne stráviť čas. Pozrite sa, ako ho využili. Druhej birmovaneckej duchovnej obnovy sa zúčastnilo 30 mladých ľudí. Celý víkend bol zameraný na prednášky, ktoré prehlbovali a umožňovali mladým viac upevniť svoju vieru a spoznať osobu Ježiša Krista. Po každej prednáške nasledovala práca v skupinách, kde si ešte viac mohli uvedomiť, čo počuli počas prednášky. Nechýbali ani zaujímavé a kreatívne hry, tance, piesne a dobrá nálada. Sobotné poobedie si spríjemnili výletom na Kalváriu. Birmovanci sa zúčastnili aj svätých omší a mali možnosť pristúpiť k sviatosti zmierenia. Svätú omšu slúžil pán kaplán Peter Mlínsky. A čo sa pripravuje v našej farnosti teraz pred Vianocami? Viac vecí, ale aspoň jednu by som rád spomenul, tuto máme. Práve nový výtlačok držím v ruke, kalendár stolový sme pripravili s fotografiami nášho kostola, ale aj našich detí, mladých.
a iných. Je to katolický kalendár aj s katolickými sviatkami na celý budúci rok. Šťastný nový rok 2013 už teraz prajeme všetkým našim divákom. Aj v decembri pre vás pripravujeme ďalšie pekné akcie, o ktorých budete informovaní počas nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia.